Rapy z nudy, kámo. Nech si praví, kto chce, čo chce, môže mošťať všetky ovce, každý jebo ko chce, keď ho idú dobiť stroje. Chlapci a.k.a. hlavy chore, občas piči, to je prispiatok von sa iba pobiť, to už čo je. Najlepšie aj tak, je keď tvoj kamoš je mám tak a postaví sa len preto, že type kupu panák. Tak poď ťahaj do piče chuja, keď nechceš, aby chrčal, keď sa nechceš aj ty byť jak primitívny čurá. A on nechápe nič, vám okú úplný shit, skús mu dohovoriť, keď je v mode sa byť. Doba spôsobila, že sa tvoria hovná. Scéna skapala, kompletne zhorela docela. Počkaj, bo ďalšia feťacká troska pľuje do majku, kto je tu bezprostredne topka. Holka s korunkou, áno, to práve ona potvrdzuje, že nemusíš prežiť, iba ľudí poznať. A musíš doznať, že je pekne chorá nová škola. Jaká moda, jaká droga môže mošťať. Vytrája čistá zloba, text iba 4 slova. Budem vravieť to znova, že tu nepatríš ty troska. No tak, ľudia, veď to nemôže tak ostať. Kam chceme sa dostať, týmto štýlom fakt len sockám. Volám o pomoc ľudí, nech nenastane koma. Nech sa vráti to späť, nedá sa do bytu stonať. Veď ty určuješ, čo pustíš si doma, jakého tvora. Nech to není sraček hora, čo na nás pozera zhora.